deti, už ste niekedy rozmýšľali o tom, na čo si ľudia vymysleli drôty? Nie? Psst, tak počúvajte. Budem vám rozprávať o drôtiku, ktorý sa volá Rudko. No, tu nie je. Ani tu nie je. Tu. Ani tu nie je. Joj, nikde ho nemôžem nájsť. Radefák, čo ti je? Upokoj sa. Veď si sa celý zadrôtoval. Ale Mášenka, pozri sa. Hľadám, tu hľadám, tam hľadám a nikde tú elektrinu nemôžem nájsť. Ale Radefák, veď v týchto drôtoch ani žiadna elektrina nie je. Ako to, že nie je, ha? No nie je. Deti, mohli by sme sa hrať s drôtmi, v ktorých by bol naozajstný elektrický prúd? Nie. Nie, a To by prečo? nás mohla kopnúť. No a to by nás asi čo? Čo by sa potom stalo? Zabilo, popálilo. Takže aká je tá elektrina? Nebezpečná. Počuješ, Raťafák, elektrina je veľmi nebezpečná. No, nebezpečná, ale ako ja teraz zistím, ako tá elektrina vlastne vyzerá, ha? No ako? No počúvajme slniečko. Začalo čosi rozprávať o drôtiku Rudkovi. Možno sa dozvieme aj niečo viac? Aj drôtik Rudko bol najskôr celkom obyčajný drôtik, ktorý nemohol nikomu ublížiť. Až jedného dňa prišli ľudia s nákladným autom, odviezli Rudka k vysokánskym stĺpom a priviazali ho tam. Prosím ťa, netlač sa na mňa toľko. Veď ma zadusíš. Voli, som sa k tebe sám priviazal. Myslíš si, že mne sa páči, keď tu mám takto visieť a nechať sa vetrom ofúkovať? Ešte z toho prechladnem. Neprechladneš. Len chvíľu počkaj. Elektrina ti poriadne prihreje telo. Prihreje, neprihreje. Aj tak by som bol radšej dole. Pozri, ako je tam krásne. Brrr. Hlava sa mi z toho zakrútila. Spadnúť z takej výšky? Brrr. Rozbijem sa na márne kúsky. Ty si taká krehotenka? A máš pravdu. Keď sa na teba lepšie pozerám, pripadáš mi ako biely porcelánový hrnček. Iba, že nemáš uško. To sú nápady priviazať ma k hrncu. Ja nie som žiadny hrniec. Narodil som sa síce v továrni, kde sa robia porcelánové hrnčeky, ale mňa vyrobiť nie je také jednoduché. Musím byť dokonalý. Nesmiem prepustiť ani trošičku elektriny. Som izolátor. Ty počúvaj. A kto je vlastne tá elektrina? Izolátor sa zamyslel. Skúsime porozmýšľať aj my. Pozri, Raťafák, ako sa mi to krásne prichytilo, ty papier. Jej, Mášenka, tie papieriky sa ti tak krásne chytajú. No ale čo je to vlastne tá elektrina? Tak počkaj. Ja ti to ukážem. Nie? Au! Juj! To pícha! Pravda, že to pícha, veď to bola tá elektrina. Aha. Ale čo je to vlastne tá elektrina? Tak to teda neviem. Elektrický prúd je prúdom maličkých čiastočiek, ktorým sa hovorí elektróny. Takých malých, že môžu pretekať kovovými drôtmi. Tečú pekne za sebou, z miesta, kde ich je viac, na miesto, kde ich je menej. Elektrina je vlastne prúd, taký ako prúd vody, lenže ho nevytvárajú vodné kvapky, ale maličkí elektrónici, elektróny. Preto mu hovoríme prúd elektrický. Elektróniky, ktoré nám preskočili z hrebenia na papier, tie sú malé a slabúčké. Ani sa na rozsvietenie žiarovky nehodia. Ale ľudia sa naučili hromadiť naozajstné elektróny v elektrárniach, kde sa elektrický prúd vyrába a drôtmi putuje všade tam, kde ho potrebujeme. Tak už viete, čo je elektrina? Pozrite sa,
ako sa s ňou zoznámil drôtik Rudko. Čo to tam máte za tajnosti? Izolátor, dávaj radšej pozor na elektrinu, aby nebodaj nepopálila aj mňa. Čo ma to šteklí? No čo je s tebou, čo nič nepovieš? Vydržal som. Hurá! Neprerazila ma. A mohla do mňa spraviť dieru, rozumieš? A ja som to vydržal. Vary už je tu? Veď ju nikde nevidím. Ako ju môžeš vidieť, keď ju máš vo svojom vnútri? Tečie tebou ako voda rúrou a predsa ju nevidíš. A ja musím dávať pozor, aby neutiekla z drôtov von. A čo keby utiekla? Kamarát môj, keby si sa odo mňa otrhol, to by bolo veľmi zle. Všetci by sa ťa báli dotknúť. Ďakujem ti, kamarát, že si mi tak dobre poradil. Zbláznil si sa? Čo to robíš? Večne tu visieť a nechať sa štekliť elektrinou, to nie je nič pre mňa. Jaj, pomoc! Zachráň sa, kto môžeš! Drôtik Rudko sa otrhol! Fíha, takú dlhú dažďovku som ešte nevidel. To bude lahôdka? Čo si slepý? Ja som drôt. Choď odo mňa preč, som veľmi nebezpečný. Jaj, drôt? Ale na vás predsa vysedávame celé hodiny. Sedieť sa dá iba na tých drôtoch, ktoré sú pevne priviazané k izolátorom. Ale zo mňa uteká von elektrina, strašná sila, rozumieš? Ale vtáča nerozumelo. Zdalo sa mu, že by si mohlo z drôtika urobiť krásnu klzačku. Ale neviditeľná sila na konci drôtika tá striehla. Len čo sa vtáčik priblížil, schytila ho a nepustila, kým nespadol bezvládny na zem. Ach jaj, to bola veľmi smutná rozprávka. Však Mášinka. Máš pravdu, Raťafák. Vieš, ale všetky hry s drôtmi, v ktorých je elektrina, mávajú také smutné konce. A nie len tie veľké drôty, ktoré sú na vysokých elektrických stĺpoch, ale aj tie, ktoré máme doma na elektrických spotrebičoch. A vyzerajú tak obyčajne. Však? No, viete, čo ja vám dám teraz takéto obrázky? A vy mi skúsite povedať, Sonička, čo je na tých obrázkoch vlastne zlé? Čo sa vám na nich nepáči? Či by sme to tak mohli urobiť, alebo nie? Pozrite si ich a potom mi ukážete a poviete. Sonička, vieš už? Viem. Tak čo je zlé na tom obrázku? To je zlé, že kto sa pokúsil otvoriť tú zadnú stiahnu toho rádia a potom by ho to mohlo kopnúť, aby mohol byť mŕtvý. No, to máš pravdu, takže to nesmieme nikdy urobiť, že? Nie. Daj tam teda takýto krížik, ukáž nám to. Tak, to sa nikdy nesmie robiť. A ty, Viedunka, čo máš na obrázku? Ukáž nám ho, zdvihni ho vysoko, aby sme videli. Takto? Dobre? Čo tam je? Lampa. No, a čo sa deje s tou lampou? Je tam žiarovka? No a kto si ju chce vybrať von? Môžeme to robiť? Môžu to deti robiť? Prečo nie? No takisto by nás ten prúd mohol popáliť. No to musíme vždy prenechať len rodičom, dobre? Nebudeme to robiť? Nie. Tak tu máš krížik, preškrtni to. To sa nesmie. Evička, čo máš ty? Fíha, no toto je veľmi nebezpečné. Pozrite sa. Čo? No čo to je? Povedz nám, Evička. Že koniec dávajú do zásuvky. No a môže sa dávať do zásuvky klinec, alebo hoci čo iné. Nie. A prečo ani nie? ceruska, ani. Lebo by ich to koplo. A dokonca ani drôtik nejakého auta, ani kolí. Nič, do zásuvky nikdy nič nedávame. Tam sa dáva len elektrická šnúra z nejakého spotrebiča a to tiež necháme vždy radšej rodičom. Dobre? Preškrtni to. Ukáž nám obrázok. Toto deti nikdy nesmieme robiť. A čo tu ešte máme? Aha, toto je ruka s vypínačom. Chyť si to. Tam, keď tam sa namočili, tam Má mokrú. ruku a on to zabal. A s tou mokrou rukou chcel zapnúť. zapnúť svetlo. No a to sa môže? Ne.
My sme raz tak pokazili televízor. Vybuchlo vám to. Áno? A popálil sa niekto? Nikto sa nepopálil. My sme to chceli vypnúť alebo zapnúť s mokrou rukou. Ale ani sa Vidíš? nepopálil. Soničke sa také Ale niečo sa už nám- stalo. Dobre, ale sa Sonka, my nám to škrtneme. popálilo. Dobre? Súhlasíš? Tak, škrtni to, Miško. S mokrou rukou nikdy nič nezapíname. A ešte tu máme jeden obrázok. Ukáž nám ho. Nesmie sa No čo sa tu stalo s tou šnúrou? Tu sa nesmie dávať do elektriky teraz za strčka, lebo mohlo by ich to zabiť alebo kopnúť, lebo tu rozpoluje to. Áno, správne. Taká tá šnúra sa nikdy nesmie dať do elektrickej zásuvky. Nikdy sa nemôže ani chytiť. Nie, pretože keď je pretrhnutá, tak by nám odtiaľ tá elektrina utekala von. Však? Áno. A mohla by nás zasiahnuť a poriadne popáliť. Preškrtnime to. No a viete čo? Teraz sa skúsime pozrieť, čo sa raz stalo nášmu Valentínovi. Už viete, čo sa chystá robiť Valentín? Viem. Zuzka? A ty vieš? Ja viem. Žehli. A chystá sa hľadiť bielizeň. Ale kdeže bielizeň? Moju krásnu raťafákovskú plachtičku. Počkaj, Raťafák, ale Valentínovi, ako si tá žehlička nehreje. No pravda, že čo zabudol? Soni, Zastrčiť to. zastrčiť kam? To zasúky. Tak. A čo sa teraz stalo? Podarilo sa mu to? Ale Valentínko, čo to robíš? Nechytaj to, Valentín. Čo má teraz urobiť Valentín? Rýchlo zavolaj nejakú pomoc telefónom alebo normálne. No tak, Valentín, zavolaj teda nejakú pomoc. Sonička ti poradila. No ale nie susedov. Koho volá teraz Valentín? Bola opravára. Akého opravára? Ako sa to povie, vieš? Keď opravuje elektrické vedenie alebo elektrínu, je to Ujo? Elektroopravovňa. Ujo elektromontér. Keď bol drôtik Rudko ešte celkom neskúseným drôtikom, stretol sa s nepravým slnkom. Prosím ťa, nesvieť mi toľko do očí. No prečo sa smeješ? Prosil som ťa iba, aby si mi nesvietila do očí. Vari som nejaké oko? Nevieš, že sa volám Žiarovka? Ty hlúpy drôt. Prepáč, myslel som si, že si slniečko. Mňa si pomýlil so slnkom. Veď vravím, že si hlupák. Prečo ma urážaš? Nič zlého som ti neurobil. A nesvieť mi do očí. Kvôli tebe nezhasnem. Som rada, že svieti. A vieš ty vôbec, akú my, Žiarovky, máme kúzelnú moc? Keď svietime, dokážeme premeniť noc na deň. Ale ty si len kus medi, obyčajný drôt. Ale ja som viac ako slnko. Čo sa to so mnou robí? Už som to nevládal počúvať. No, a máš po sláve. Ty, že si lepšia ako slnko, veď sa mu vôbec nepodobáš. Si obyčajná sklenená guľa. Aká obyčajná? Vieš ty vôbec, čo mám vo svojom vnútri? Mám tam stočený tenulinký drôtik. No vidíš, vyťahovala si sa a nakoniec si odkázaná na nás, na drôty. Ty, že by si bol dobrý pre Žiarovku? Taký ako ty by ani neblikol, nie to svietil. A neprestane. A prečo by som mala prestať? Len nech ten hlúpy drôt pochopí, kto som ja. Mám krásnu hlavu a na nej zlatistú čiapočku, akú nemá nik. Tou čiapočkou do mňa vchádza elektrický prúd a rozžeravý tenulinký drôtik v mojom vnútri. Drôtik zo vzácneho kovu, lebo ja som celá vzácna. A Žiarovka sa naparovala, až praskla. A zrazu bolo po krásnej guli, po žiarivých očiach, ktoré tak oslepovali drôtika Rudka. Drôtiku prišlo Žiarovky ľúto.
ale starý vypínač ho zahriakol. Dobre jej tak, chválila sa cudzím perím. Veď bez elektriny, ktorú jej priniesli tvoji bratia, drôtikovia, a ktorú jej púšťam ja, vypínač, by nikdy nemohla svietiť. To je pravda. Páčila sa vám táto rozprávočka o medenom drôtiku Rudkovi? Ak áno, nakreslite alebo napíšte nám, kde všade by ešte drôtik Rudko mohol zažiť takéto veselé príhody. Dobre? Tak ahoj.